narodenín. A ja keď som chystala toto školenie, tak som sa aj spýtala, či by bola OK s tým, možno povedať vám z tohto pódia veci, ako ich vníma ona. Pretože to je pekné, že ja o tom teoretizujem, že síce mám generáciu Z doma, ale predsa ja nie som tá generácia. Takže ja by som sa rada Adélky spýtala v prvom rade, ako vaša generácia funguje, komunikuje, čo je pre vašu komunikáciu možno také najvhodnejšie, najpriateľnejšie, a či je pre vás OK, keď vám povedzme niekto napíše správu a nie primárne zatelefonuje? Tak krásne ráno. Ja by som na začiatok chcela podotknúť, že teda naša generácia Z je technicky najbystrejšia generácia všetkých čias. My sme vyrastali s technológiou a online fungujeme od malička, naozaj na sociálnych sieťach sme od základnej školy. Takže tá komunikácia cez sociálne siete a cez správy je pre nás bežná a najpohodlnejšia. Takže nikto sa neurazí, ak napríklad na prvýkrát alebo na tretí, štvrtýkrát nezavoláte. A táto komunikácia cez správy má obrovskú výhodu a to je, že odpoveď si dokážeme alebo môžeme premyslieť vopred, na rozdiel od telefonátov, kde je to samozrejme individuálne, ale na veľa mladých žien je vyvíjaný tlak, pretože oni majú pocit, že vlastne musia sa rozhodnúť i hneď v ten moment a preto sú tie odpovede často nepresné a tie ženy sú neisté. Ale to neznamená, že im nemôžete zavolať. Samozrejme, každému vyhovuje niečo iné. Každému vyhovuje niečo iné. A zavolať je dobre po nejakej dohode s tou dámou. Takže samozrejme tá prvá interakcia je najlepšia vždy cez tie správy. A ako zaujať tú dámu, aby sa vám vôbec ozvala naspäť, aby vám poskytla nejakú tú spätnú väzbu, pretože častokrát sa môže stať, že ona si vašu správu ani nepozrie. A to je pretože ako prvé, čo ona urobí, je, že si rozklikne váš profil. A pretože ona chce vidieť, kto jej píše a kto jej ponúka nejaký ten produkt alebo tú príležitosť. A preto je dôležité, aby ste mali na svojom profile dobrý a kvalitný obsah, ktorý zaujme. Aby ste vyzerali teda dôveryhodne, pretože, ako už mamina povedala, tak tých možností na sociálnych sieť je v dnešnej dobe strašné množstvo a ani si neviete predstaviť, aké možnosti tí mladí ľudia v dnešnej dobe majú a naozaj tú Mary-Kay treba prezentovať inak ako tie ostatné spoločnosti, pretože Mary-Kay je naozaj originálna a iná a ponúka nám skvelé príležitosti a možnosti. No super, ďakujem krásne, takže počuli ste to. Veľmi pekne ďakujem. Ešte jej položím pár otázok, ešte mi neodchádzaj, lebo ma niečo zaujímajte. A počuli sme to? Takže mať ten obsah preto, lebo tí mladí ľudia nás tam proste pôjdu pozrieť najskôr. Ty napíšeš a teraz tam není profilovka, je tam prezdielané len nejaké katastrofy z politiky. A hej, takže pozor, čo dávate von, lebo to je naša vizitka. To není, že ja si to sem uložím, aby som nezabudla. Nie. Ty to dávaš von hlavne kvôli tým ľuďom, aj ktorí ťa proste vidia. Buďme profesionálne, pretože tí mladí ľudia to takto vnímajú. A ja by som možno teda sa spýtala, ako by si odporúčala ty fungovať online, aby to bolo lákavé, efektívne? Čo teda možno odporúčaš? Ako to máme robiť? My to nevieme až tak. Tak ako som povedala, v dnešnej dobe je neskutočné množstvo príležitostí, či už online biznisov, alebo toho predaja, ktorý mladí ľudia majú. A tie spoločnosti iné, ktoré sú naša konkurencia a myslíme si, že to nie je naša konkurencia a nevieme o tom, tak oni už online fungujú a preto my musíme byť originálne. A keď budete tvoriť nejaký obsah, či už nejaké príspevky alebo videá o produktoch alebo o príležitosti, teraz sa bavíme teda priamo skoro o tom predaji, tak naozaj vyzdvihnúť tie pozitívne stránky tej Mary-Kay, naozaj, že je to tá jednotka na trhu a aj všetky tie iné veci, že máme množstvo patentov a vedcov, ktorí skúmajú naše produkty a naozaj, že sú efektívne a pomôžu vám.
Dôležitá, taká tá najdôležitejšia vec, čo by som podotkla, je vizuálna stránka. Zamerajte sa na to, aby to video alebo príspevok bolo v dobrej kvalite, aby to bolo pekne nasvietené, nafotené alebo natočené z dobrého uhla, pretože tento prvý dojem, ktorý vydáte o sebe, tak to je to najdôležitejšie a ak to nebudete mať dobre urobené, tak vám to nebude fungovať. Jednoducho je to tak. Ďalej, čo by som povedala, niečo o TikToku, pretože táto sociálna sieť je, myslím si, že najviac využívaná medzi mladými ľuďmi. Veľmi to vybuchlo. A na TikToku sa robia také 15 až 60 sekundové videá, naozaj krátke, kde ľudia takto scrollujú a ak nezaujmete prvou informáciou, ktorú poviete, tak jednoducho ľudia si nebudú pozerať váš profil ani vaše video. Takže je rozdiel, ak vy urobíte 15-sekundové video, kde sa v prvých 10 sekundách budete predstavať, kto ste. Dám taký príklad, že urobila by som video a prvých 10 sekúnd sa budem predstavovať. Volám sa Adela Sirkovkaská, mám 18 rokov, som zaregistrovaná v Mary Kay, v spoločnosti Mary Kay. Jednoducho, toto ich nezaujíma. Tá prvá informácia musí byť niečo originálne. Napríklad, ako povedala už mamina, mám super produkt, jednoducho, toto mi pomohlo, mám nejakú slavu, mám príležitosť, áno. Takže toto je dôležité. Ďalej, keď niečo tvoríme, tak chceme vyvolať nejakú pozitívnu emóciu alebo taký chtič si ten produkt zakúpiť. Áno. Mne sa táto informácia sa k nej vrátim, strašne páči, pretože ono to presne tak je, keď si uvedomujeme, že čo zaujíma nás tiež, keď scrollujeme sem tam. Hej, čo zaujímajú tie prvé slova, prvé veci. Toto je veľmi múdre. Takže chceme vyvolať nejakú pozitívnu a dobrú informáciu alebo emóciu ohľadom našich produktov a spoločnosti Mary Kay. A ja by som chcela povedať, že tieto veci som si ja nevymyslela, ale sú psychologicky dokázané. Ja študujem reklamu, študujem všetko ohľadom predaja, marketingu, marketingových ťahov, takže toto sú naozaj psychologicky dokázané veci, ktoré sa využívajú v reklame a sú efektívne a ktoré sa teda normálne používajú. Čiže to vyvolanie emócie alebo chtiť si produkt zakúpiť dosiahneme tak, že dám vám niekoľko typov, vymenujem a poviem teda, o čo ide. Toto možno bude znieť tak škaredo, ale je to pocit trestu a odmeny. Pocit trestu je, že ak si dáma ten produkt nezakúpi, tak nebude mať nejaký ten očakávaný účinok, alebo nebude patriť do určitej skupiny ľudí, kde nebude... Čiže ak si nekúpiš môj produkt, budeš mať vrásky. Áno. Zjednodušene povedané. Čiže to sú také tie marketingové ťahy, ktoré nepovieme napriamo, áno, že nekúpiš si, tak budeš vyzerať úplne hrozne, ale naozaj to nejako tak spracovať, aby sme to tak nepriamo povedali a nepriamo vyvolali tieto emócie v tých ľuďoch. A opak je taktiež pocit odmeny, čo znamená, že ak si zakúpiš, tak budeš mať krásnu pleť, budeš z teba vyžarovať krása, budeš sebavedomá a tak ďalej. Ďalej je vyvolanie potreby. Ja som vybrala, alebo teda čo mňa tak napadlo, bolo, že vyvolanie potreby seba zdokonalenia alebo zvýšenia sebavedomia. Čiže naozaj nejako to odprezentovať tie produkty na tých sociálnych sieťach, že ak si to kúpite, tak budete krajšie, budete sa sama sebe viacej páčiť. To je dôležité. A naozaj to je to, čo Mary Kay chce. Ako ďalšia vec, splnená túžba, čiže nejako nepriamo tú potenciálnu zákazníčku presvedčiť o tom, že ak si kúpi tie produkty, tak si vlastne splní sen, ktorý možno ešte nemá. Áno, pretože každá žena sa sama sebe chce páčiť a chce mať peknú pleť a nejako samozrejme zase nepriamo na to poukazovať.
Super. Časomiera nám ukazuje, že máme posledné asi 4 minútky. Toto sú veľmi dobré tipy, ktoré naozaj fungujú, dievčatá, ale pozor, nielen online, ale oni fungujú aj pri osobných stretnutiach. Toto sú vlastne presne, my robíme v podstate to isté, len v tom online potrebujeme byť svižnejšie. A preto my dneska sme sa rozhodli viac rozprávať o online, pretože si myslím, že aj toto nás treba ako odškoliť, pretože to je naozaj veľká skupina ľudí, ktorých sa môžeme zasiahnuť bez toho, aby sme museli ich vyhľadať osobne. Možno len jednou vetou. Sú pre mladú generáciu zaujímavé osobné stretnutia, alebo vy fungujete len online? Áno, určite je to dobré, tie osobné stretnutia, ako hovorila mamina, tak vždy je to iné, keď sa stretneme osobne ako online, ale naozaj tá prvá interakcia nech je online, pretože žiadny mladý človek sa s vami nestretne iba tak. Naozaj je potrebné ju osloviť a nejakým spôsobom s ňou najskôr komunikovať cez tie sociálne siete. Super, krásne, ďakujem. A úplne posledná otázka, tá ma zaujíma, že prečo je pre teba Mary Kay lákavá, takisto možno jednou, dvomi vetami, pretože Adelka mi asi už ste ako pochopili, že to je moja dcera, ale povedala mi asi pred 2 rokmi, že počujem, mami, začali ťa sledovať nejaké moje spolužiačky zo strednej, my si mysleli, že to je nejaká influencerka, a ja som dávala príbehy, pozor, z výročnej konferencie. A tie baby videli príbehy z výročnej konferencie a oni, že wow, toto je jaká firma, my tam chceme patriť. A Adelka, tak vieš čo, ja sa zaregistrujem a idem robiť biznis. Prečo je pre teba Mary Kay lákavá? Ďakujem. Tak ja by som povedala, že ja som z Mary Kay vlastne vyrastala. My sme mali doma od malička strašné množstvo produktov a používame to aj s mojim bratom. Vždycky nám to mamina dávala už od 11 rokov. Museli. Áno, sme sa museli kremikovať. No ale toto bolo, keď som bola teda mladšia, ale teraz, keď som teda staršia, tak ja vidím každý deň, čo mám doma. Vidím to, aké možnosti nám Mary Kay ponúka. Naozaj, že môžeme mať rúžový Mercedes v podstate zadarmo. Nechcem povedať, že zadarmo, ale v podstate je to zadarmo, pretože za ne nemusíme zaplatiť. A naozaj vidím doma, že mamina si urobí hocikedy čas na nás, ako na rodinu, a aj keď je teda kráľovná najlepších tímov, tak sa povie, tak nikdy nedávala kariéru ako prvú, ale vždy tú rodinu. Takže vždy, keď ja som niečo potrebovala, tak zatvorila počítač a išla niekam so mnou. A toto je na tom najviac, že naozaj Mary Kay je skvelá práca a skvelá príležitosť, ale tie hodnoty, ktoré dáva, tak žiadna iná firma nedáva.